Čaute kočky, včera prišiel katalóg, strašne sa teším, idem si ho celý hneď preštudovať, ešte som nestihla, dúfam, že aj vy ho už máte, ale dnes mi prišla plná krabica noviniek, tak sa poďte pozrieť so mnou, poviem vám prvé dojmy, ako čo vonia, teraz si vás trošku takto nastavím, aby sme to videli, tak a ideme na to. Čiže máme dve nové vône. Ja som veľmi teda zvedavá. Univerzály a upratovacie veci sa nerobili, skôr sme išli teraz do prania. Je to Amethyst a je to Viva Romantika. Obaly sú krásne ako vždy. A už tu na mňa pozerá super kávička. Kočky bude na degustácii. A ja som si, viete čo, ja som si hneď zobrala dve. Ja som taký kávičkár. Je to čistá, 100% arabika. Počula som, že vraj v Evrone mali vyše mesiaca, alebo aj dva, nejakého Taliana, ktorý im vymakal totálne akože tú celú nôtu tej kávičky. No, aha, nové zloženie majú aj tieto, nazvem toto sú také tie čistiace agenty na chlapské ruky po oleji a viete čo, oni furt niečo opravujú, tak sa zamažú. Zobrala som hneď dve, lebo mám ešte tuto u suseda, mám automechanika, tak tomuto idem dať, nech mi urobí perfektnú recenziu na to a jedno mám pre svojho muža. Je to inovované nejaké zloženie, tak som veľmi zvedavá. Vidíte, bolo to vyprodukované, neviem či to vidno, tuto v apríli 2024, čiže je to úplne nové, čerstvé všetko. Bože, toto ja tak milujem na Evrone. Všetko je nové, čisté, kočky. Aha, kúpila som si. Začínajú ovociaka, nejaké brokoličky, čiže toto mám špeciálny čistíc na ovocie a zeleninu. To som sama zvedavá, veľmi to chvália, mám to prvýkrát, tento výrobok, ale určite si počkal na tú svoju slávu. Tak a ideme. Krásny sprcháčik, EOS, úplne nový. Majú novú vychytávku, neviem, ktoré ste, keď ste používali tieto sprcháčiky, tieto poistky boli také, sa to strašne zle odliepalo a teraz to spravili, vidíte, takto krásne, že si to viem, ježiš, takto krásne odlepiť. Dávam aj z toho nejaké vzorčeky. Počkaj, ja to musím hneď ovoňať. Magnólia, babi, ja mám tak rada tieto jarné kvietiny. Ježiš, to je krásne. Jejda. No tak toto jedno rozdám vám a jedno si idem ešte kúpiť. No toto krásne vonia kočky, tak v tomto sa chcete kúpať a sprchovať a všetko. Ty kokso, no tak toto vychytali. Takúto vôňu ešte nemali na sprcháči. A ja teda fakt používam výhradne sprcháče z toho, lebo mám rôzne, no už mám krásnu pokožku. Ale keď sa sem tam vyhážem z niečoho, tak vždy to mám také, no akože luxus. Toto je luxus. No. Ako každému prišli aj vám, kto si teraz objedná do, myslím, 29.4. alebo 2. mája, prídu nám vzorčeky, nad 20 eur, kto má objednávku, ale to má každý, však na čo budem za menej objednávať. Tak tu mám tieto maličké vzorky a vyváži. Zobrala som aj mydielka, to som zvedavá, oni ešte trošku inak voňajú ako a vyváže, sú tam iné zložky. Babi, zobrala som nové parfémy, vzorečky, lebo teraz mám ešte ten Skylink, čiže mám zase EOS. Fú, no tak keď tento parfém takto vonia ako sprcháč, tak to dopy. To si normálne kúpim. A ešte nový parfém pre pánov, ten Menzone. Tak, počkajte, hneď vám poviem. No tak toto akože, toto si určite zoberte aj vy. Tieto malé vzorčeky. To vám poviem hneď. No tak toto akože, babi. Nie, to je krásne, ja ešte dneska robím objednávku. Ešte dnes si ho vezmem a budem si striedať. Toto je čisté leto, to je fresh, to je more, to je krásne. To je jar, leto, wow, to nemá chybu. No a teraz čo ten pánsky do toho? To by som mala voňať na pánovi, nie? Dám si to, vyskúšame. Môj muž používa ten Sirius. Musím to opatrne, minulo sa mi to celé vykydlo. Ja vám to chcem dať. Budete to mať na novinkách a verím, že asi Esterka má teda aj... Čakaj, to si dám sem napríklad.
Aha, tak tento úplne má inú notu, ako má ten Sirius. Taký jemnejší je. Fíha, tak aj toto je parádička. Tak už viem, že čo dostane môj mužiček na narodky. Ešte, že ma nepočuje teraz. No, babi, a ideme na naše aviváže. Počkaj, tu mám ešte na mydielka. Tak ja som zvedavá. Jedna vec je, ako mi zavoňajú teraz a druhá vec je, ako budú voňať na prádle. Hej, toto je 8-krát koncentrované. Obidve sú skoro maximálne intenzívne, majú 4 tie lotosové lístočky z 5. Takže prvá ide ametys. Počkajte, to si hneď ešte aj prečítame k tomu, lebo ono to má akože tie parfemácie nejaké. Dobre, ježiš, ale takže ten EOS vonia akože nenormálne dobre. No tu nám dali aj nejaké pekné. Čiže fialky sú tam, potom jazmín, pomarančovník, trošku drevo, že ambra a biely mošus. Akože toto je pecka. Toto sú presne, že moje, mošus trošku ešte aj do sladka. A tá diva, tá žltá, tu máme, tiež tam dali trošku mošus, cedrové drevo, výborne. A je to také citrusovejšie, podľa popisu citrusovejšie a ešte aj tie magnólie, čiže oni tie magnólie teraz majú v týchto všetkých tej novej kolekcii. Ježiš, ktorú mám prvú, no idem na túto. Babi, ja som taká zvedavá. Ja, inak, že krásne toto, kto je ten grafik v Evrone, tak ten si zaslúži grafického Oscara, neviem, aké sa tam dávajú tieto, ale má krásne. To je ozaj. No toto mi vonia ako, to je strašne silné, to mi vonia ako kvetinová lúka. Neviem s čím všetkým. Ozaj tam cítiť aj ten mostu, že trošku do sladka ide. Idem dneska prať. Poviem vám potom, ako to vonialo na prádle. Počkaj, musím si tu vyvetrať túto nos. Ježiš, no to sú vône. Tak takúto, neviem to k ničomu prirovnať normálne. Neviem. Skúste si tie vzorky. Tie vám vlastne dajú. Aha, tak toto citrusové mne osobne akoby takto na prvý dojem, ale ja som skôr do tých citrusov. Ja si to kupujem, ale aj toto môže byť zaujímavé. No to akože, to som fakt teda zvedavá. Bože. A už sa dá aj vonku sušiť, viete, ako nám to bude krásne viať na tom sušiaku. Ja sa tak vždy vytešujem, keď si to tam povešiam, to prádlo, to normálne celý dvor ešte aj vonku cítiť. Babi, ešte ovoniame mydielko. Bublinka. Ja, to je fantázia. Úplne novinky, úplne niečo nové, to sme ešte nemali, takže to, viete čo kúpim návšteve, keď ja mám mydlo, máme mydla, hej, však to dlho vydrží. Čo kúpim, keď idem na národky, na meniny, niekde som pozvaná, bombonieru? Nie, z bomboniery sa len priberá, babi, a je drahšie ako tieto mydlá. No krása, tak to som veľmi spokojná, akože toto je pecka. Všetko toto, ako tu vidíte, nech sa páči. Nevedela by som od radosti, čo mám komu dať. Nedám nikomu nič, všetko idem pekne pre mňa. Vám dám z toho vzorky, kto príde na túto. No parfémy za jednotka s hviezdičkou. Vína nemám ešte tu, ale no tieto kávy, na kávu sa teším. Už si dopíjam moju. Toto som zvedavá. Je to vyrábané na nejakej rodinnej farme, si predstavte, akože dosť dlho ju hľadali, kým sa dohodli, aby všetko sedelo tak, ako pán Černý to má rád. Tak som ozaj zvedavá, lebo verím jeho vkusu a jeho precíznosti. Aha, tuto vidíme, že sladkosť, intenzita 4 zo 6, aj trošku do horka ide. Acidita, to je tá kyslosť, áno, to je tak pol na pol, čiže to bude úplne super a má také silnejšie telo. Takže to bude počkaj, aha, babi, po prvom dúšku ucíte svieže tóny černých čerešní, snúbiacich sa s jemnou zemitou arómou, para orieškov a horkej čokolády. Ty kokso, tak to som zvedavá. Výnimočný chuťový zážitok, potom zakončujú hravé tóny citrusových plodov. No, výberová káva, výberová. Inak, keď kupujem v Cafe Pointe alebo niekde inde, tak vyše 20 €, akože úplne v pohode dáte za pol kila kávy. Dobre?
táto vychádza okolo 17, čiže kto je kávičkár, tak veľmi dobre vie, koľko dobrá káva stojí, že naozaj dobrá. Nie taká, ktorá sa ako komodita, že káva, ktorá sa nejakým spôsobom na tony niekde skladuje v nejakých skladoch, Boh vie, čo tam potom chodí, behá. Potom nám to nasáčkujú do týchto sáčkov, rozmiestnia do tesiek, tam sa to, ešte to tam pol roka niekde leží v tom regáli. Nie, toto sa urobí, nasáčkuje a čaká sa na ďalšiu. A tak ďalej, je to v menšom, ale postačí to pre všetkých. Brazília, no to som zvedavá ozaj. Asi si idem hneď už aj urobiť. Jaj, babi, čaute. Dúfam, že to nebolo dlhé toto. Ale ja sa tak vytešujem vždy z toho. Dobre, ahojte. Krásny deň.